brigada. Tam bolo invalidy dôchodcovi, aby si chceli na DTPčka. To by potreboval vysvetliť, čo pod tým pojmom je, to musí odrobiť a to nemusí. Lebo dôchodcovia sú jasne začne za 2 rokov, sú brigádne dôchodcovia, ktorí majú výsluhové dôchodky, sú invalidy dôchodcovia, sú riadnosti, invalidy dôchodcovia, ako to sú prečnosti je. Teda kto musí a kto nemusí. Teoreticky všeobecne. Čiže konferencia.